Niekoho grillujú. Keďže nám... A tu sú aj chatky. Musím najprv zliezť z bicykla. Keďže nám veľmi chýba Hugo. Tak sme sa zablúdili aj do kempu. Vieme, ako sa volá? Apollo. Apollo Camp. Všetci sa tu volajú okolo Apollo. Takže keď budete hľadať Apollo, tak všetko je Apollo. Tuto sú chatky. Môžeme aspoň porovnať český a taliansky kemp. Asi takto nejako. Zatiaľ som nevidela ani toalety, ani spršky. Ale toto je nejaké chatky asi na prenájom. No, hej. To je také niečo ako mobilné domy. Také už vyžitejšie chatky. No, tak však. Dobre, ale prvý kemp, čo sme navštívili v Čechách. Aj to bez karavanu, ale náhodou. Myslím si, že by sme to ani nenocovali, či? Asi nie. Veľmi krásne jazero tu majú. To sfarbenie je nenapodobiteľné. Ale chytajú tu ryby. Neviem, či tu žije niečo v tomto. Však na posúdenie. Nádhera. Fauna, flora. Kačičky. Všetko ako má byť. Čakre. To je asi taký kemp pre nenáročných. Respektíve prespí a utekaj. Ale asi ani to. Horko ťažko sme to vydržali v Taliansku, keď tam bola tá veverička. Hej. No tak áno, no tak v tomto áno, ale tak nejako takto sa kempuje. Včera. A tak dobre, to všetko tých prenajímateľov. Klasická travnatá plocha. Chatky. Elektrozasuvie. No, akože fakt. Keď nemáš dlhú predĺžovačku, Tak sa nezapichneš. Tak. A my sme to mali... Nie, že? Tam bolo toho veľa, ne? No. Tak. Dobre, prvýkrát vidíme aj my Čara Camp. Pozor na bahno, či čo to je. Takže vieme porovnať. Ale každopádne nie sme zástanci kempu. Alebo ako to ty hovoríš, čo? Na čo ideme do kempu? Veľký servis. Tak, veľký servis. Umyť hlavu, vyprázdniť sa, načapovať sa. Vyprázdniť myslíme karavan. Tak. Lebo záchod a podobne. keďže Hugo je sebestačný, má solár, tak Dobre, elektriku nepotrebuješ, nakupiť elektriku. kemp nepotrebujeme. Maximálne tak nabiť telefóny a tak, a to je nič. Tuto je niečo, peču niekoho, grillujú. Však ísť pozrieť spredu tie chatky. Detské ihrište. Čo zober? Ja sa idem napiť. Však choď, pokračuj v rozhovore. Však chatky som ukázala zo zadu. Tak ešte spredu. Spredu vám ukážem chatky. Kľúče od auta sú tam. Dobre, však to vidieť, sledujem. Čo to je za zviera? Chudák. To je jasné, má to taký divný. Labrador, tady hlídá. Chudák naozaj. To vážne? Nie. Kluk. A ešte horšie, to mi nehovorte naozaj. Však to bol jak psík. Áno, a už je tam, nie? Takže takto vyzerajú chatky spredu. Tuto je... A to sú tiež chatky, ale trošku novšie, nejaké zruby. Štýl zrubu. Pokračujeme ďalej.